Predseda vlády Eduard Heger spolu s rodinou odcestoval v nedeľu na návštevu Ríma. Okrem iného programu sa stretne aj s hlavou katolíckej cirkvi, pápežom Františkom. Určite to najdôležitejšie bude diskusia na tému Ukrajiny. Chcem veľmi vyzdvihnúť a oceniť postoj Svätého Otca, ktorý sa veľmi zasadzuje za nastolenie mieru na Ukrajine. Ale taktiež mu chcem poďakovať aj za nasadenie cirkvi na slovensko-ukrajinskej hranice, pretože vidíme, že je veľkým príspevkom a pomáha veľkou pomocou. No a samozrejme chcem mu veľmi poďakovať za návštevu, ktorá bola takto pred pol rokom na Slovensku, kde odnelo veľa silných posolstiev, z ktorých stále žijeme a ktoré sú pre nás posilou a sprúhou aj v týchto náročných časoch. Heger sa vo Vatikáne stretol aj so štátnym sekretárom kardinálom Pietrom Parolínom. V rámci pracovnej cesty navštívil i pápežské slovenské kolégium svätého Cyrila a Metoda a emeritného prefekta kongregácie pre evangelizáciu národov slovenského kardinála Jozefa Tomka. Viete, krutosť, ktorú vidíme v súčasnosti u našich priateľov a susedov na Ukrajine, nemá období. A v 21. storočí už vonkoncom. Nikdy sme nečakali, že sa ešte dožijeme takéto krutosti za nášho života. Takže myslím si, že je to pre nás veľké ponaučenie, a tak ako to zvykneme hovoriť v mierových časoch, ale teraz o to viac, že mier nie je samozrejmosť a musí za mier bojovať každý človek. O to viac v tomto čase. Takže ja som veľmi rád, že Svätý Otec veľmi jasne poukazuje na dôležitosť mieru, vyzýva práve Vladimíra Putina, aby zastavil túto agresiu. A v tomto sa určite celé Slovensko pridávame, ale aj celý vyspelý svet vidíme, že 141 krajín odsúdilo túto agresiu. A je dobre, že svet je takto jednotný. A kiež by tá jednota rástla, aby zastavila Vladimíra Putina úplne.